Bývalá fabrika Palmy si už odslúžila svoje a dnes sa premienia na niečo oveľa lepšie. Na mesto. Na také, kde je človek viac ako auto, také, ktoré preferuje peší pohyb a kde vás nohy dostanú všade. Namiesto vágnych vizualizácií a vizionárskych sľubov sme ľuďom dali Palmu zažiť na mieste, ktoré už dobre poznajú. V Bratislave. Vytvorili sme mapy pre chodcov. Aby sme ukázali, že aj v meste môžu byť nohy tým najlepším dopravným prostriedkom. Tak, ako to bude aj v Palme. Prešli sme niekoľko desiatok kilometrov a pozbierali stovky tajných zákutí, mestských legend a príbehov, aby sme dali dokopy 6 najkrajších peších trás naprieč celým mestom. Ku každej kvalite Palmy sme našli paralelu z bratislavských ulic. Ukázali sme, že Silo bude strážiť Palmu ako rozhlas, že medzi mestskými blokmi sa bude prechádzať tak dobre ako v Dunajskej štvrti, a že na zanedbaných plochách môžu vzniknúť pekné verejné priestory ako v jame. Mapy sme vydali vo fyzickej aj online interaktívnej podobe. A to všetko v dobe korony, keď 34% Bratislavčanov začalo chodiť viac pešo a väčšina z nás objavovala svoje mesto na novo. Podarilo sa nám ľudí presvedčiť, že najkratšie trasy nemusia byť najkrajšie. Tak nechajme auto doma a naučme sa znovu chodiť.